Cieľom kurzu Ty terapeut je naučiť ťa, ako odstrániš bolesti zo svojho života natrvalo. Ďalším cieľom je odovzdať ti návody a riešenia na jednotlivé bolesti pohybového aparátu. No a takisto ťa naučiť, ako cvičiť správne a efektívne, tak aby si sa vymanil z toho začarovaného kruhu bolesti a mal riešenia, ktoré reálne fungujú. No a ten hlavný dôvod, prečo som sa vlastne vôbec rozhodol kurz Ty terapeut vytvoriť, spočíva v tom, že dneska je drvivá väčšina terapeutov príliš pohodlný a je veľmi jednoduché dať cvičiť to isté. Nápni brucho, pocaď pannu. Toto počujú ľudia z každej strany. Alebo predpísať SM systém. Nepravím, že SM systém nefunguje, ale každý dostáva to isté a bolesti a zranení stále viacej a viacej príbúda. A je veľmi jednoduché oprieť sa o stenu ako tréner a zobrať 30 € za hodinu, ale nič reálne nenaučí toho človeka a reálne ho nikam neposunie. No a potom tí ľudia za mnou chodia s tým, že minuli obrovské množstva peňazí a reálne nikam sa neposunuli a zostávajú stále dokola v tom istom kruhu. Tento nezáujem tých terapeutov a naozaj tá pohodlnosť ma priviedla k tomu, že som potreboval nielen metodicky, ale aj prístupovo vytvoriť niečo, čo tým ľuďom dodá konečne výsledky, ktoré hľadajú. A práve preto som vytvoril kurz Ty terapeut. A o tom, že čo všetko vo vnútri kurzu nájdeš a či to funguje, nie je absolútne žiaden pochyb. Pretože tie výsledky hovoria za všetko, tie recenzie hovoria za všetko, tie životy a príbehy ľudí, ktorým život sa doslova zmenil na základe mojich cvikov, hovorí za všetko. To znamená, že nie je to ale len o tej metodike, ktorá samozrejme bez pohyby funguje, je to najmä o tom, že ten môj prístup, ktorý ľudia zo mňa cítia, je taký, že ja urobím všetko preto, aby som ti dokázal pomôcť. A to je niečo, čo ostatných terapeutov a trénerov žiaľ hnevá. Každopádne, ja som tu od toho, aby som tvoj život spravil lepším a zbavil ťa bolesti. Hlavné benefity kurzu Ty terapeut spočívajú v tom, že v prvom rade tie veci fungujú. Tie veci reálne fungujú, pretože keby nefungovali, tak by som nemal tak obrovskú podporu, nemal by som tak obrovské množstvo ľudí, ktoré ma sledujú, podporujú, lajkujú, píšu mi správy o tom, ako sa ich doslova zmenil život, ako si vyskúšali moje cviky a ich život sa zrazu po XY rokoch, čo boli v bolestiach, doslova zmenil. A práve preto, že tie veci fungujú, práve preto si môžeš byť istý, že aj ty, keď vstúpiš do kurzu Ty terapeut, tak aj tvoj život sa dokáže zmeniť. No a samozrejme ďalším benefitom je to, že ti nedám iba pár cvikov, ale okrem toho, že dostaneš kombináciu množstva rutiniek a cvikov na jednotlivé bolesti pohybového aparátu, jednotlivé levely, dostaneš level 1, level 2, level 3 na bolesti kolien, chrbtice, na celý pohybový aparát, tak takisto tam kombinujem aj teóriu. To znamená, že získaš aj informácie a vzdelanie na tej teoretickej úrovni, aby si mal svoje zdravie vo vlastných rukách. No a samozrejme získaš aj prístup ku mne a ku mojej starostlivosti, aby si naozaj dokázal mať svoje zdravie vo vlastných rukách a dokázal prežiť život bez bolesti.